Krásny deň, prajem všetkým, moje meno je Juraj Mojžiš a dnes vám predstavím v tomto videu spoločnosť FG Express, ktorá je skutočne tou prvou globálnou obchodnou príležitosťou, kde môžete biznis budovať po celom svete. Všetky krajiny sveta sú otvorené pre tento obchod a je to ešte raz tá prvá globálna príležitosť. Bolo tu už veľa spoločností, ktoré boli obmedzené na krajiny, ale tu môžete budovať akúkoľvek krajinu sveta. Spoločnosť založil Ron Williams, ktorý má veľmi dlhoročnú prax v sieťovom marketingu. A čo je dôležité je, že ten prvý Nemec, ktorý sa registroval, bol začiatkom tohto roku. Na Slovensku a v Česku je nás zhruba okolo 50 ľudí a preto je dôležité to načasovanie. Nie sú tu žiadne iné línie, žiadne iné týmy a myslím, že s touto spoločnosťou za chvíľu bude počuť čoraz viac a viac ľudí. Produkt, ktorý je, tak je len jeden. Volá sa PowerStrip a je to prvá náplasť s multifunkčnými hybridnými technológiami na svete a k tomuto produktu je aj certifikát, ktorý je zaregistrovaný v FDA. Nie je to žiadny doplnok výživy, ale je to určené na liečbu. Dostať takýto certifikát prechádza veľmi prísnymi normami, ale minimálne percento ľudí, teda spoločnosti sieťovom marketingu dostanú tento certifikát FDA. PowerStrip, táto náplasť predstavuje kombináciu patentovanej zmesi bylín, minerálov, taktiež minerálov, prvkami s prelomovou technológiou a zloženie, ktoré tu je, skladá sa to z korejského červeného ginsengu, taktiež fytoplankton, kalcium, magnézium, draslík, jóny striebra, takisto germanium. Ako vidíte tu na tomto slajde, to germanium spôsobuje silné prekrvenie a na tento produkt je priamo patent. Máme za pár dní veľmi úžasné výsledky a čo dokáže priamo táto náplasť PowerStrip. V podstate tie živiny v tejto náplasti PowerStrip podporujú vlastný telesný liečebný systém. Napríklad dostávate viacej energie, výdrž, taktiež je tu lepšia koncentrácia, pôsobí to aj detoxikačne, podporuje to kardiovaskulárny systém, takisto zredukuje to úroveň stresu, máte lepší spánok, podporuje to imunitný systém, taktiež zlepšuje sexuálne funkcie a čo je úžasné, že je tu úľava od bolesti a táto náplasť, tento PowerStrip vydrží 2 dní, 48 hodín. Tento PowerStrip vám dáva vašemu telu 100% bioživiny, takže tu vidíte taktiež, čo to všetko dokáže a myslím aj pre niektorých ľudí je tu spaľovanie tukov, takže sa veľmi potešia. A tu sú ešte ďalšie príklady, čo to všetko robí. Tu je po 28 dňoch aplikovania PowerStripu zmizli bradavice, takisto rôzne pigmentové škvrny. Toto je výsledok po 2 týždňoch. Takisto čistí to krčové žily, rôzne rany. Toto bol výsledok po 3 náplastiach. Takisto rôzne modriny, podliatiny. Tento obrázok vpravo je po 24 hodinách. A takisto rôzne pooperačné stehy, rany. Toto sa hojilo 8 týždňov, takže úžasný výsledok a za tých pár dní po 2 týždňoch už ľuďom poprichádzali priamo tieto produkty. Všetky produkty ešte chodia momentálne z Ameriky, chystá sa centrála v Európe, takže všetko sa teraz pripravuje a moja babka, ktorá bola seknutá v krížoch, po 20 minútach, 2 dní ležala a po 20 minútach si aplikovala jeden PowerStrip. Ja prídem domov a opýtam sa mojej mamy, mama, kde je babka? Však babka už polieva záhradu. Takisto prišli ďalšie skúsenosti, volajú ľudia, že tie náplasti sú 100% seknutie, napríklad v krku po prvom dni bolesti odstránené, takže tie
výsledky stále čoraz viac a viac prichádzajú a myslím, že veľa ľudí, ktorí budujú aj sieťový marketing, odchádzajú zo spoločnosti, prichádzajú, tie produkty niektoré zaberajú, možno niektoré za týždeň, za mesiac, za pol roka. Tento produkt, PowerStrip, zaberá do prvého dňa, do pár minút a táto spoločnosť vám dáva do rúk celý svet. Tieto obchody môžete budovať do všetkých krajín sveta. Samozrejme, niekto preferuje osobné stretnutie, ale môžete to budovať priamo z domu, z pohodlia. Momentálne sú pravidelne webináre, ktoré sa vysielajú taktiež. Vysielajú sa dvakrát do mesiaca prezentácie webináre z doktorského hľadiska, kde sa môžete pýtať rôzne otázky. A samozrejme máte tú živú prezentáciu, ktorú môžete poslať vašim známym, aby sa teda na to pozreli. Jedno balenie PowerStripov, je 15 náplastí, stojí 45 € a poštovné po celom svete je rovnaké 4,95 $. A priamo tento balík môžete zaslať do hociakejkoľvek krajiny ako pohľadnicu, takže je to úžasné, nemusíte baliť kufre rôznych produktov, zoberete to do kabelky a schováte. Čo sa týka produktov, tak to je všetko. Máme jeden produkt, ktorý je účinný zaberať do prvého dňa. Ľudia cítia účinky za pár minút. A teraz vám ukážem priamo marketingový plán. Možno ste už videli viacero marketingových plánov, ale pokiaľ chcete takisto uspieť v niektorej sieťovej spoločnosti, tak potrebujete mať aj dobrý marketingový plán. A ja vám ukážem marketingový plán tu v spoločnosti FG Express. Ukážem vám takisto, čo môžete zarobiť za veľmi krátku dobu. V spoločnosti máme 5 vstupných balíkov, nie sú tu žiadne vysoké investície. Každý balík, ktorý teraz vidíte, tak každý balík, ktorý má nejaký počet PowerStripov, ja vám ukážem rozdiel medzi 50-bodovým a 100-bodovým balíkom a takisto vám ukážem výhodu 300-bodového, 650 a 1000-bodového balíku a špeciálne do konca mesiaca, do 30. júna máme letné promo a pri týchto balíkoch môžete získať až 90 kusov PowerStripov zdarma. Ja vám ukážem taktiež aj výhody týchto vyšších balíkov. Všetky provízie, ktoré vám firma vypláca, tak vám vypláca každý útorok, každý týždeň dostávate peniaze na kartu, ktorú si po registrácii objednáte, tá vám príde do 2 týždňov, vám príde kartička kdekoľvek, do hociakoľvek bankomatu si môžete ísť vyťahnuť tieto provízie. A ja vám ukážem teraz tú prvú províziu Fast Start bonus. V tomto prípade, keby ste zaregistrovali človeka napríklad so 100-bodovým balíkom, máte okamžite 25% bonus z bodovej hodnoty balíka. To znamená, keďže ste zaregistrovali 100-bodový balík, máte okamžite $25. Pokiaľ by váš človek nakúpil ešte v priebehu mesiac od registrácie v priebehu 4 týždňov ešte produkty napríklad v hodnote 100 bodov, ty máte na všetky jeho nákupy od registrácie v priebehu 4 týždňov 25%. Takže nie je to len z tej prvej investície z balíka, za aký balík sa teda registruje ten váš kamarát, ale zo všetkých jeho nákupov v priebehu 4 týždňov od registrácie. Keby ste zaregistrovali napríklad jeden 100-bodový balík, 300-bodový, 50-bodový a 1000-bodový v priebehu mesiaca, tak máte $362 aj 50 centov. Druhý bonus, ktorý je, toto je jediný bonus, ktorý je na mesačnej báze. Volá sa bonus X-Stripe a z tohto bonusu X-Stripe môžete dostať buď $100 alebo $200 pravidelne každý mesiac. Záleží od vašej objednávky, či budete mať 50-bodovú objednávku alebo 100-bodovú objednávku. Čo treba splniť na tento bonus? Zaregistrovať najmenej 4 aktívnych partnerov a s týmito 4 ľuďmi
urobiť najmenej obrat 1000 bodov, to je zhruba $1000. Keby ste už nikoho nesponzorovali ďalší mesiac a s tými istými ľuďmi, s tými 4 osobne registrovanými urobíte ďalšie mesiace to isté, že robíte každý mesiac $1000, tak každý mesiac dostávate $200. Nemusí to byť človek, čo buduje len biznis, môžu to byť čisto zákazníci a s týmito zákazníkmi budete zostávať pravidelne každý mesiac $200. Možno pre niekoho to je veľká pomoc, môže si zaplatiť účet za telefón, napríklad elektriku, vodu, plyn, takže veľká pomoc pre veľa ľudí. A tretia provízia, ktorá je už, tak to už je opätovne týždňová provízia, volá sa tímový bonus. V podstate, aby ste začali zarábať peniaze, čo potrebujete urobiť jedenkrát za život, zaregistrovať 2 ľudí. V tomto prípade do ľavej nohy zaregistrovať človeka A a do pravej človeka B. A takto ste kvalifikovaní na zarábanie peňazí. V tomto tímovom bonuse môžete dostať z obratu 8 alebo 12% bonus. V tomto prípade, keď budete mať v ľavej nohe 10 000 bodov, v pravej 12 000, čo sa stane? Z tých 10 000 bodov vám je vypočtený teda obrat. Pokiaľ máte teda 50 bodovú objednávku 8%, keď máte 100 bodov vlastných 12%, takže môžete dokopy dostať až $1200. Tie body, ktoré sa vám nepremenili na peniaze, sa vám automaticky posúvajú na ďalší a ďalší týždeň a samozrejme nikdy nezačínate od nuly. Štvrtá provízia, ktorá je matching bonus. Je to úžasný bonus. V tomto prípade, keď zaregistrujete človeka A vľavo a človeka B vpravo a títo dvaja ľudia zarobia človek A $2500 v priebehu mesiaca, človek B $1800, z tohto bonusu môžete získať až 50% bonus na vašich osobne registrovaných ľudí. Samozrejme môžete ich mať aj 10, aj 20 zaregistrovaných takýchto ľudí a 50% to je $1250 človeka A a $900 človeka B. Predstavte si, keby ste mali napríklad len 10 ľudí zaregistrovaných a každý by zarobil napríklad len €200, tak máte z každého človeka €100. To znamená, za to, že ste ho zaregistrovali, naučili ste ho, ako tu budovať biznis, ktorý je úplne jednoduchý, tak máte €1000 len z tých vašich priamých ľudí. A ďalšie provízie, ktorý je tímový bonus, taktiež priame provízie, to máte všetko navrch. Od pozície 2-star už máte, ste kvalifikovaní na 25% matching bonus. Ja som vám povedal, že vám poviem výhodu toho 300-bodového balíku. V tom 300-bodovom balíku máte 165 power stripov, 165 náplastí. Ja vidím, že tie výsledky, ktoré prišli, tak ľudia, ktorí sa zaregistrovali od začiatku júna, tak už im poprichádzali domov power stripy a za 1-2 dní to rozdali ako vizitky, ako business karty a objednávali ďalšie produkty. Skutočne ten produkt, ten power strip zaberá do prvého dňa. Aby som, pokiaľ to je možné z vašej strany, štartovať s balíkom vyšším. Samozrejme, keď vám domov prídu produkty, tak ich môžete rozdať a osloviť tým viacej potenciálnych zákazníkov, aby ste ich mohli rozdať na odskúšanie produktu. A pokiaľ by ste vstúpili s 300 bodovým a vyšším balíkom, hneď od registrácie v priebehu 12 týždňov, v priebehu 3 mesiacov ste kvalifikovaní okamžite na pozícii 2-star a zo všetkých vašich priamých ľudí máte 25% matching bonus. To znamená, keby ste zaregistrovali jedného človeka, tak, a pokiaľ by ten váš človek zarobil €1000 v priebehu mesiaca, tak máte okamžite €250. Pokiaľ by to robil druhý mesiac, to isté, ten váš len jeden jediný človek, tak máte vrátenú vašu investíciu a od pozície 3-star máme 50% matching bonus. Takže tie provízie, ktoré sú tu, sú úžasné. A prečo sa práve zapojiť do spoločnosti FG Express?
To načasovanie, ktoré je tu, je dôležité. Začína tu veľká spoločnosť a raz za pár rokov tu príde firma, kde je to načasovanie super, takisto produkt zaberá okamžite. Perfektné načasovanie tu na Slovensku, v Čechách. Nás je 200 ľudí, takže absolútne malé číslo a vy, ktorí sa zaregistrujete medzi prvými, tak si môžete robiť veľkú teda pozíciu pre budovanie biznisu. Takisto máme produkt, ktorý je globálny, zasielame to do všetkých krajín na svete. Takisto je to vysokoučinný produkt, ktorý je patentovaný, je určený na liečbu, je tu certifikát FDA, nie sú tu žiadne veľké štartovacie investície a pre všetkých, ktorí sa zaregistrujú, je tu okamžitá podpora, okamžite dostávate e-maily, tréningy, čo máte urobiť, ako pozvať človeka, takisto pravidelne vysielame webináre, dostávate tréningy od skvelých ľudí, ktorí majú veľké skúsenosti v biznise a môžete tento biznis budovať celosvetovo. Pokiaľ vás zaujala táto príležitosť, táto spoločnosť, tak skontaktujte sa priamo s človekom, ktorý vám dnes poslal tento link a opýtajte sa ho, čo máte urobiť, aby sa ešte dnes zaregistrovali. Prajem vám teda pekný deň.